Vili ako krstný syn. Dobre, Vili má hento. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého, bratia a sestry, radosť nás vítam v Božom chráme. Rovnešili sme sa, aby sme boli spolu. Viliam Samuel. Čo si žeráte Božeci, keď je Viliam a Samuela? Vy, krstí rodičia, máte pomáhať rodičom, preto povinnosť. Ste ochotní pomáhať. Viliam Samuel. Božia cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou. Jej mene to pokračuje s náhodou kríž. Nech sa páči. Som s vami po všetkých dniach do skončenia sveta. Počuli sme slovo Pána. To sú tie dva vonkajšie znaky, ktoré uvidíme. Ale to, čo neuvidíme, že sám pocítiš tak jednoducho a celý život budeš pociťovať, je ten úžasný Boží dotyk, ktorý sa dotkne tvojho srdca a ostane tam taký znak, že dnes si bol pokrstený. Taký dotyk má každý jeden z nás, pri ktorom sa Boh každého tak dotkne, ostane tak pečať. Tu sa ma dotkne. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje dieťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Svätý Viliam, Svätý Samuel, Svätý Boží svätý a sväté, modlite za nás. Všemohúci večný Bože, Ty si poslal na svet svojho jednorodeného syna a zlomil si moc svojho ducha neprávostí. Vytrhol si nás z temnôt a preniesol do obdivuhodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav toto dieťa dedičného hriechu, urob z neho chrám svojej slávy a daj, aby v ňom prebýval Duch Svätý skrze Krista nášho Pána. Prosíme ťa, Pane, nech skrze Tvojho Syna zostupí silou Ducha Svätého do tohto prameňa, aby všetci, ktorí v krste umierajú a sú pochovaní s Kristom, postali s ním aj v život, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Milí rodičia a krstní rodičia, zriekate sa svojho ducha? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela a život večný? Verím. Môže stať aj tuto, tak? Trošku si daj hlavu do boku. Viliam Samuel, keď ťa krstím mene Otca i Syna i Ducha Svätého. O to národ Svätá Matka Cirkev, robím nové Božie dieťa. Poď, utri sa. Môže sa. Môže. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa v hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začal ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje kryzmou spásy, aby si patril do tajomného tela Krista, kňaza, proroka, kráľa a mal večný život. Dneska ju ešte príjmu tvoji rodičia a krstní rodičia. Keď budeš na príjmanie, potom ti vydajú, potom si zapáliš.
je taká štafeta, ktorú teraz oni berú do rúk a potom ti predajú. Vydržíš ešte chvíľu? Vydržíš, že? Milí rodičia a krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa vždy kráčalo svetle Kristom ako dieťa svetla a vytrvá viera až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Môžete za to opakovať. Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na oslavu. My žehnám matku tohto dieťaťa Všemohúci Pán Boh, ktorý vo svojom synovi narodenom z Márie Panny dáva kresťanským matkám radostnú nádej, že ich deti budú mať večný život. Keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech dá milosť, aby so svojím dieťaťom neprestále nevzdával vďaky Ježiša Kristého, nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojom dieťaťom prvým svedkom viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. My žehnám to prítomných veriacich Všemohúci Pána Boh, ktorý nás vodí z Ducha Svätého znovu zrodil pre večný život. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi ľudí a nech im uštedriť svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. A nech ma žehná pre mňa Všemohúci Boh, Otec, Syn i Duch Svätý. Poďte v pokoji a pre vám krásnu požehnanú hodovú nedeľu. Už môžeš. Takže kombinácie. Kto bude mať námietku, sa vyrieš, prečo by Daniela s perfektným výukom. Prostě jinak. A kto ešte nie?